tomto videu si ukážeme, ako identifikovať parametre jednosmerného motora. Máme nejaký jednoduchý motor, ktorý je budený driverom pomocou PVM-ky a otáčky meriame magnetickým encoderom, ktorý pomocou prerušení a časovača vypočítava rýchlosť. Ten náš systém môže potom v praxi vyzerať napríklad nejak takto. Máme tu nejakého robota, má dva pololu motory, každý motor má magnetický encoder, ten magnet je nahriadelý, je dobré, že je ešte pred prevodovkou, vtedy má vlastne vyššie rozlíšenie a priamo na doske sa nachádzajú halové snímače. Výstupy zo snímačov idú do mikrokontrolera, ktorý pomocou prerušenia časovača dokáže zmerať jednak otáčky a jednak aj natočenie motora. Tie mostíky sú dneska už veľmi maličké, je to tento integrovaný obvod tu a tu, dokáže trvalo dodať 2 A. Pre naše účely však stačí oveľa menší prúd. Proces identifikácie je vlastne hľadanie modelu, matematického modelu motora. V našom prípade máme jednoduchý systém prvého rádu. Je to diferenčná rovnica, má dva parametre, alfa, beta. Tento diskrétny tvar je dobrý, keď chceme potom syntetizovať diskrétny regulátor. Samozrejme, rovnaký postup bude fungovať aj keby, že chceme nájsť spojitý model diferenciálnu rovnicu. Identifikácia prebieha tak, že do motora budíme nejaký signál, vyrábame napríklad pravouhlý signál, často sa používa odozva na jednotkový skok. Tento signál nám pohybuje motorom a my snímame jeho otáčky. Z týchto sekvencií vstupného signálu UN a nameraných otáčok XN dokážeme spočítať parametre modelu. Metód identifikácie je viac. My si tu ukážeme tú najjednoduchšiu, kde v podstate robíme estimáciu parametrov z odozvy na jednotkový skok. Na úvod si to vyskúšame v simulácii, kde si vymyslíme nejaké parametre motora, aby sme vedeli porovnať, ako dobre náš algoritmus funguje. Tak napríklad konštantu motora som zvolil 57 a časovú konštantu 15. Toto sa prepíše do stavového modelu. Zatiaľ budeme používať nejaký spojitý model, ktorý nám reprezentuje fyzikálnu realitu. Ten model má potom po prepočte tieto parametre, má dva parametre, čiže je to systém s jedným pólom. Keď to pustíme, vidíme odozvu tohoto nášho vymysleného motora na jednotkový skok. Ten model celkom dobre vystihuje realitu, pretože vieme, že otáčky motora sa počase ustália na nejakých maximálnych možných. Zároveň vieme, že keď privedieme budiaci signál do motora, že tie otáčky nenabehnú hneď, je tam nejaké časové oneskorenie, ktoré spôsobuje zotrvačnosť prvého rádu. V prvom kroku stanovíme konštantu motora. Meranie prebieha tak, že v 10 úrovniach budiaceho signálu meriame otáčky v ustálenom stave. Čiže napríklad v kroku 0,3, čiže to je 30% maximálneho signálu na vstupe, zmeriame otáčky v ustálenom stave a z podielu otáčok a budiaceho signálu vypočítame konštantu motora K.
Táto časť programu má teda dva cykly. V tom vonkajšom cykle prechádzame jednotlivé úrovne budenia a v tom vnútornom cykle meriame otáčky na prázdno v ustálenom stave. To meranie v ustálenom stave je zabezpečené touto podmienkou, čiže my ideme vždy 1000 krokov, vybereme budiaci signál, tu sa simuluje dynamika toho motora, no a predpokladáme, že niekde v polovici je už ustálený stav a tam zozbierame otáčky. Nakoniec tieto otáčky spriemerujeme a vypočítame konštantu motora. Keď to pustíme, vidíme, že je to takmer nezávislé od veľkosti budiaceho signálu. Dostali sme priemernú hodnotu okolo 57, čo keď sa pozrieme na nami vymyslený parameter je v skutočnosti naozaj 57. Keby sme tam dali napríklad 35 a znova pustili, tak vidíme, že pomerne presne dostaneme hodnotu 35. Na záver ešte nakreslíme priebehy budenia a priebehy výstupného signálu. To budenie som dal schválne 10 krát, aby to na jednom grafe bolo dobre vidno, pretože signál U má hodnotu iba od 0 do 1. Tak, tuto vidíme, teda červeným je budiaci signál. Sú tu také schody, vlastne postupne pridávame a motor na to reaguje postupne zvyšovaním otáčok. Vidíme, že keď príde ku zmene, tak ten nábeh je zaoblený, ten je spôsobený nenulovou časovou konštantou a teda motor má nejakú zotrvačnosť a preto je treba ten ustálený stav meriať až niekde za polovicou. V druhom kroku zmeriame časovú konštantu motora a použijeme takú presnejšiu metódu, že ten motor uvedieme do rezonancie. Vyberieme si nejakú úroveň budiaceho signálu, napríklad 25%, a týmto signálom my vlastne roztočíme motor jedným smerom. A to je táto časť programu, kde sa motor začne otáčať. A keď otáčky motora dosiahnu 63,2% maximálnych otáčok motora pre túto veľkosť budiaceho signálu, tak zmeníme znamienku budenia. Čiže motor sa začne točiť opačne a potom opäť, keď dosiahne v tom zápornom smere 63,2% maximálnych možných, tak zase zmeníme smer otáčania a takto vlastne motor rozkmitáme do jednej, do druhej strany. Vždycky, keď motor mení smer otáčania, tak si počítame polperiódy, to je táto premena, a z počtu polperiód vlastne určíme frekvenciu, za akou systém kmitá, pretože vieme, že koľko krokov sme išli v našom programe, zároveň vieme konštantu dt, s akou pracuje náš model, a z toho vieme spočítať časovú konštantu motora. Na záver údaje vykreslíme a vypíšeme. Keď sa pozrieme na tie priebehy, tak vidíme, že červeným budením otáčame motorom na jednu a na druhú stranu a tomu zodpovedá aj potom priebeh otáčok motora, ktoré z nejakých záporných postupne narastajú na 63%, kde sa to otočí a takto sa to zopakuje, v tomto prípade 27 periód. Vlastne z periódy vypočítame časovú konštantu. Teraz nám program určil, že je to
okolo 14,5 milisekundy. Keď sa pozrieme na začiatok, že koľko sme vymysleli, tak ja som dal, že 15 a celkom to zodpovedá. Kebyže dáme nejaký pomalší motor, napríklad 50 milisekúnd, tak vidíme, že tých periód je za ten čas samozrejme menej, bolo ich iba 8,5. Už aj od oka vidíme, že ten nábeh nie je to priamka, ale je to čas exponenciály a program nám opäť celkom presne určil časovú konštantu. Kebyže naopak máme nejaký taký motor s lepšou dynamikou, ktorý má napríklad iba 10 milisekúnd časovú konštantu, tak opäť to pustíme a vidíme, že celkom presne odhadnutá časová konštanta a tomu zodpovedajúca perióda kmitov. To by bolo teda stanovenie parametrov motora. Z nich potom vieme spočítať, ako vyzerá diferenčná rovnica a z toho ďalej stanoviť napríklad parametre regulátora alebo robiť nejaké prediktívne riadenie. V ďalšom kroku vyskúšame identifikáciu parametrov motora v reálnom systéme. Je to vlastne ten istý kód, len je prepísaný do C++ pre mikrokontroler STM32F7. Opäť to má dva kroky. Najprv zmeriame konštantu motora a potom zmeriame časovú konštantu. To meranie konštanty motora pri rôznych úrovniach budenia je dobré preto, lebo ten motor predsa nie je lineárny a ona sa môže troška líšiť, takže je dobré potom zobrať nejakú priemernú hodnotu. No a samotné meranie funguje tak, že najprv teda pošleme budenie do motora, počkáme na ustálený stav, zmeriame priemerné otáčky. Okrem toho ešte treba merať aj rozptyl týchto otáčok, z čoho potom stanovíme vlastne, aký je šum encodera a tento rozptyl je dôležitý, keď chceme neskôr použiť Kalmanov filter na filtráciu otáčok, ktoré potom budú vstupovať do nejakého regulátora. Na konci nasleduje výpis údajov do terminálu. V druhej fáze meriame časovú konštantu. Opäť počkáme, kým sa motor zastaví. Nastavíme nejaké budenie 25% a roztočíme motor. Raz ideme jedným smerom, keď dosiahne 63%, zmeníme smer otáčania. V opačnom smere, opäť keď otáčky zase klesnú pod minus 63%, zmeníme smer otáčania. A takto to niekoľkokrát zopakujeme, zozbierame niekoľko periód a spočítame časovú konštantu motora. Cez sériovú linku pripojíme robota, dáme nejaký reset a ideme merať. Najprv bude postupne pridávať otáčky, estimovať konštantu motora a potom rozkmitaním určí časovú konštantu. Meranie máme hotové. V termináli teda vidíme priemernú konštantu motora. Potom máme informáciu o rozptyle, ako nám šumia encodery, čo neskôr sa zíde pre Kalmanov filter. A druhý údaj, ktorý máme, je časová konštanta motora. Vidíme, že je okolo 9 milisekúnd. Tieto motory majú veľmi rýchlu odozvu.